Čaute ľudia, zvieratá a veci. Čaute ľudia. Normálne ľudia pozerajú YouTube. Niektorí ľudia pozerajú YouTube aj so zvieratmi. Niektorí ľudia pozerajú YouTube aj s vecami. Alebo jednoducho ľudia pozerajú YouTube s vecami na sebe. Písali ste mi v komentoch, že teda, že by som mala predstaviť moje spolubývajúce, aby ste vedeli, že kto to je, hej, že nebývam s hocikým, že sú to osobnosti, ktoré pre tento svet niečo znamenajú. Let's have a look. Máš? Ja sa neviem popísať. A keby si sa zobrala ceruzku a pero, aby si sa popísala? Neviem, skôr s fixkou. Toto teda zelenou fixkou? Tak počkaj. Vieš sa popísať? A čo si dneska robila? Už ešte niečo si robila? Ja mám na ruke. Let's have a look. Priateľská. Ahoj, ľudská. Ahoj, ľudská. Ty by si tu bola určite teraz s nami. Tam na tej prelieske by si tam spievala. Ale veľmi nahlas. Ľudská. A citlivá. A na rozlúčku poviem len, že mi je ľúto. Dobrosrdečná. Lebo ty si princezná. Možno niekedy trošku bláznivá. Ľudská, čo si? I said this.